Kedy fotiť zadarmo a kedy nie? O tom si povieme v tomto krátkom videu. Modelky alebo modely, ktorí sa rozhodnú začať pracovať alebo pôsobiť v modelingu, a niekedy nemajú vôbec nejaké sebavedomie, myslia si, že len to vyskúšajú a nič z toho nebude, a niektorí naopak sú takí, že majú zase veľmi hlavu v oblakoch a myslia si, že hneď ich prvá kampaň im vyniesie 10 000 eur. Samozrejme, môže aj nemusí, ale čo je dôležité pre začínajúce modelky a modelov, okrem takých základných fotografií, tzv. Fotobooku alebo fototestov, ktoré vám zhotoví agentúra, je veľmi dobré sa zúčastňovať aj v fotení TFP. Čo to znamená? TFP je z angličtiny Time for Print a znamená to, že sa vytvorí daný tím zložený z fotografky, modelky, často aj z vizážistky a stylistky, ktorí sú všetci začínajúci a potrebujú fotky do svojho portfólia. Takže vždy sa vytvorí nejaká téma a podľa toho sa fotí, kreuje a výsledné fotky sú vhodné teda do portfólia modelky, vizážistky, stylistky. A týmto si vlastne všetci robia ako keby takéto svoje portfólio prác, učia sa a aj modelka potom nevyzerá pred klientami, že je úplný začiatočník, ktorá má len fototesty. Takže veľmi dobré, aby ste, keď začínate v modelingu, aj absolvovali čo najviac takýchto fotení, alebo miesto 6 alebo 10 fotiek vo svojom fotobooku zrazu do mesiaca, do 2 môžete mať aj 50. Takže v tomto prípade sa oplatí fotiť TFP. Potom už, keď už zarábate ako modelka a máte nejakú dennú gážu, že dajme tomu, nejdete fotiť pre od 400-500 eur za deň a ozývajú sa vám začínajúci fotografii, tak pokiaľ vás tá práca nezaujme, tak nemusíte absolútne do toho, ani modelky nechodia, alebo vážia si svoj čas. Takže keď už ste nejaká zabehnutá modelka alebo model a oslovia vás ľudia na TFP, tak väčšinou si tedy títo ľudia, ktorí sú skúsenejší, vyberajú spolupráce, keď už sa jedná o nejakého špičkového fotografa alebo nejaké také zaujímavejšie projekty. Takže áno, na začiatku vo svojej kariére sa oplatí pracovať zadarmo, ale musíte mať za to fotky do portfólia. Nie len tak, že OK, idem míňať svoj čas a nemám za to fotky ani nič. Takže toto je to správne. A čo je ešte veľmi dôležité, čo začínajúce modelky, ktoré nie sú pod našou agentúrou, ale poznám to ako keby z počutia, tak idú fotiť takéto rôzne TFP fotenie, nepodpíšu si zmluvu. Takže my ako Fame, keď ideš fotiť takéto fotenie Time for Print, dostaneš zmluvu, takisto je fotograf a vizážista a to ti zaručí to, že dostaneš fotky v daný čas, v danom počte a nemusíš sa ich doprosovať pol roka, že kde sú. Takže toľko, vidíme sa na budúce. Čaute. No a ešte, aby som nezabudla, nepretáčala som toto video niekedy v novembri, ale je to taká spomienka. Streda 9. júla, vonku v Bratislave je 16 stupňov. Takže verím, že budúci týždeň už sa uvidíme zasa v nejakom letnejšom múde. Majte sa krásne.